Sme radi, že ste prijali pozvanie na dnešné predstavenie. Zároveň vás chceme poprosiť, aby ste si láskavo vypli svoje mobilné telefóny. Prajeme vám príjemný umelecký zážitok. Zahájili dnešný program, ktorý sa volá Podsta fujare. A je to v rámci 5. jubilejného medzinárodného fujarového festivalu Duša fujary 2017. Ja poprosím fujaristov, aby sa odobrali do zákulisia a zároveň pozvem mikrofóny prvého účinkujúceho, ktorým je Juraj Hano. A Juraj, teda nám povedz niečo na tej fujarke. Dobrý deň, prajem. Duša ma už predstavil, pochádzam z Badina pri Bielskej Bystrici, čo je vlastne od centra 8 km južne. Vzdialená dedina, jedna z najväčších v slovenskej kotline. Som viacej zberateľ ako výrobca. Mimoriadne ma zaujali o mojom bádaní fujary, ktoré sa vybíjajú mosadným plieškom. Pravda, že ak som niektoré kúpil, tak za toho by som sa naučil. A teraz som schopný, pravda, že urobiť aj sám. Ja som skôr zástancom takého starého štýlu, že hráč na fujaru by mal hrať to, čo cíti, a každý človek, každý nástroj je jedinečný. Skúsim vám zahrať po badínsky, či mi to pôjde, uvidíte sami. Pico.
Vianočníkov koštia len nedelu. Špíkov koštia len nedelu. Ďakujem. Ďakujem.